Tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem TypeScriptu na stránke Kodiri. Som úrovni nižší začiatočník v kapitole reťazce. Čaká ma tu level číslo 4. Mojou úlohou je transformovať písmena. Mám tu na tú transformáciu dve funkcie. Môžem transformovať písma na malé písma, na malé písmená. Mám určiť vstupný parameter, bude to veta a typ bude reťazec. Takže to isté, čo je tu. Tie funkcie sú veľmi podobné, iba táto druhá funkcia mení písmená na veľké písmená. Nemusím ani stlačať test, vždy keď doplňam iba jednu vec, test sa spustí automaticky. Všetko v poriadku.